Ja si skutočne myslím, že úloha podnikateľov v spoločnosti je veľmi dôležitá. Podnikatelia to sú ľudia, ktorí posúvajú hranice a preto si myslíme, že podnikatelia si zaslúžia našu úctu a niektorých aj vďak. Môžem povedať, že som stretla báječných ľudí, stretla som fantastické podnikateľky, stretla som vašich susedov, stretla som vaše susedky, ktoré vynikajúco pôsobia vo svojom regióne, odovzdajú krásnu prácu, krásne výrobky a pomáhajú svojej obci napredovaniu a ekonomickej nezávislosti. Viete, že malé a stredné podnikanie dnes zamestnáva viacej ako 60% ľudí. Za týmito firmami stoja mnohokrát ľudia, ktorí urobia niečo nad rámec svojho podnikania alebo svojej činnosti. Napríklad záhradník opraví miestny park alebo stavebník opraví plot na miestnej škole. Možno práve vy ste jedným z takýchto podnikateľov a preto by som vás chcela vyzvať, aby ste sa prihlásili do súťaže Dobrý podnikateľ alebo nominovali niekoho, o kom si myslíte, že je dobrým podnikateľom. Pomôžte nám pri hľadaní tých najšľachetnejších podnikateľov. Od 21. apríla sa spustí internetové hlasovanie a 10 najkrajších príbehov postúpi do boja o hlavnú cenu. Víťaza spoznáme v prvej polovici októbra.